Dôležité pri cvičení s pacientom je úchop a manipulácia s postihnutou hornou končatinou. Prvý cvik je odlepenie ramenného klbu od podložky smerom hore s cieľom zapojiť svaly trupu. Ak to pacientovi robí problém, dopomôžte mu k vykonaniu pohybu. Dôležité pri cvičení je cvičiť do všetkých fyziologických rozsahov v klboch na hornej končatine, pokiaľ to pacientovi nespôsobuje bolesť. Pohyb sa pacient snaží vykonať čo najviac samostatne. Vy sa snažte vnímať, v ktorej polohe už nevládze pohyb vykonať a dopomôžte mu. Ak pacient zvládne spojiť dlane, prepletie si prsty, pričom palec postihnutej ruky je vpredu. Vytiahne sa z ramenného klbu smerom ku stropu, lakte sú vystreté a vykoná pohyb za hlavu a naspäť. Ďalšou variantou je vytiahnutie sa v sekerke hore a spojenými rukami ísť raz k jednému ramenu, znovu sa vytiahnuť hore a k druhému ramenu.